Sami, čo to máš? Čo to je? Oj, oj, oj. Kde s tým ideš? Polož to. Sami, polož to a sadni si na to. Bac, sadaj hore. Hore, hore. Tak, toho sa treba držať. A ideme. Brm, brm, brm. No, máme kufrík. Môžeme ísť na dovolenku. Von. No, ešte mama musí otvoríme. A vnútri by mala byť rúčka na ťahanie. Poď von odtiaľ. Teda z toho dole. Mama. Áno, otvoríme. Samko, otvoríme. Áno.